nábožné duše, kresťanské sestry a bratia, vítam vás a pozdravujem na týchto bohoslužbách 19. nedeľu vo Svätej Trojici, ktorá sa nesie v názve Sila viery. Medzi nami vítam našich vzácnych hostí, a to pána starostu obce Pôtor, Miroslava Činčuru a jeho manželku Janku. Tiež medzi nami vítam našu kovačickú rodáčku, ktorá už vyše 30 rokov žije na Slovensku, a je to rozhlasová speváčka, kedysi aj členka spevokolu Zuzana Kajanová, ktorá zavítala do svojho rodiska medzi svojich rodákov a priateľov. Oznamujem vám, že po predspeve budeme odriekať konfiteor. Začnime aj tieto bohoslužby predspevom Najsvätejších. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a veleliť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho.
tvoj Boh odpustil vám Kristov.
preoblie sa v rúcho čisté, jak ten oltár v tvojom chráme. Obnoviť sa na mysli, preporodiť reči v čine. Nech sme v skutku národ tvoj, Bože verný, Hospodine. Amen. Milé nábožné duše kresťanské sestry a bratia, slova písma svätého k duchovnému zamysleniu v 19. nedeľu po Svätej Trojici nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Marka, 2. kapitole, prvých 12 veršov takto. Keď po niekoľkých dňoch znova prišiel do Kafarnaumu a rozkýlilo sa, že je doma, zhromaždilo sa toľko ľudí, že už ani pred dvermi nebolo miesta. A on zvestoval im slovo. Tedy prišli k nemu s ochrnutým, ktorého niesli 4. A keď ho pre zástup nemohli priniesť až k nemu, preborili strechu domu, ktorom bol, a otvorom spustili lôžko, na ktorom ochrnutý ležal. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal ochrnutému: Synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Sedeli tam aj niektorí zákonníci a premýšľali v srdciach: čo tento hovorí? Rúha sa. Ktože môže odpúšťať hriechy, ak len nie jeden, Boh? Ježiš hneď zbadal duchu, že takto premýšľa, a povedal im: prečo tak zmýšľate srdce? Čo je ľahšie povedať ochrnutému: odpúšťajú sa ti hriechy, a či povedať: staň, vezmi si lôžko a choď? Ale aby ste vedeli, že Syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi, hovorí ochrnutému: staň, pravím ti, vezmi si lôžko a choď domov. A on vstal, hneď si vzal lôžko a vyšiel pred všetkými. Takže všetci zostali ako bez seba a zvelebovali Boha, hovoriac: nikdy sme nevideli nič podobné. Amen. Toľko je slovo Ducha Božieho. Sadnite sa. Milé sestry a drahí bratia, Pánov, keď sa ocitnete v núdzi, spoznáte, kto sú ľudia, ktorí vás obklopujú. Kto má postihnuté dieťa, starnúceho, zabúdajúceho otca, kto rieši problémy vo vzťahu, tomu je jasné: moju ťarchu mi nikto nemôže vziať. Aký vzácny je človek, ktorý vie byť len taktne na blízku, ktorý vie takto naznačiť: aj keď ti neviem pomôcť, ja ti rozumiem. V krízových situáciách sa ukáže, kto nás vie podržať. Ľudová múdrosť hovorí: v núdzi poznáš priateľa. Práve o tom hovorí svätý text. Človek, ktorý sa nemôže pohnúť a všetko ho presvieča, že ani mu pomoci nie a že to tak musí byť, má priateľ, na ktorých sa môže spoľahnúť. A sú to praví priatelia, uvedomujú si, čo potrebuje. Nebudú len pekne rečniť, ale konkrétne pomôžu, premýšľajú, čo sa dá urobiť. Náš priateľ leží na jednom mieste každý deň, lekári nemôžu nič, čo urobíme? A Ježiš je Kafarnaum. Priatelia si hovoria: teraz alebo nikdy. V Ježišovi je jediná nádej na záchranu. Ak ešte existuje niekto, kto môže nášmu priateľovi pomôcť, tak je to on. Či je ochrnutý, o tom presvedčený tiež, alebo či všetkého sa vzdal, už to tak musí byť, to neviem. V každom prípade čítame, že priatelia ho vlečú na lôžku do domu, kde Ježiš vyučuje. Vôbec sa neváhajú priniesť to ťažké, ochrnuté telo, konajú jasné dôvere: Ježiš nám jediný pomôže. A zrazu problém. Zástup ľudí.
Stoja pred domom a nie len dom, ktorom Ježiš hovorí, je plný, ale aj všetky dvere sú beznádejne pretvorené. Ak chceme aj my, bratia a sestry, pomôcť a máme aj nápad, ako a potom sa stretneme s takými prekážkami. Niekedy nám prídu myšlienky, keď chceme pomôcť, treba sa vzdať, treba sa stiahnuť, treba byť ticho. Priatelia mohli uvážiť, tak sa otočíme, ideme späť, nič sa nedá robiť, možno inokedy druhýkrát, ale priatelia sa nevzdávajú. Takí maloverní nie sú, nenechajú sa ohromiť množstvom ľudí, ich ešte takéto ťažkosti nepresvedčia, že pomoci nie. Odvážia sa urobiť nemôže. Napriek záskupu, ktorý okolo domu sústredene počúva, odrazu človek je spustený cez strechu dolu pred Ježišom. Priatelia reagujú viac ako súdci. Majú lásku, otvárajú strechu, lásku, ktorá je vynaliezavá. Ak nie je možné z dola, tak preboríme strechu domu. O tom, že Ježišova zvesť je aktuálna pre každého, nie je pochyb. Nik sa pri ňom nenechá rušiť, všetci počúvajú, sústredene sú koncentrovaní a zrazu nastane rozum. Zrazu sa niečo deje, diera na streche, vidieť kúsok neba a ľudí. Viem si predstaviť, že tam boli aj takí, ktorí hľadeli, no aká to bude škoda, a napomínajú možno tých, čo spúšťajú, veď kazateľ sa takto nevyrušuje, treba byť ticho, ale Ježiš nevidí zničenú strechu. Ani problém, že sa narušuje pokoj, nevidí žiadnu nehanebnosť, on vidí vieru. Vieru tých priateľov, človeka, ktorý je zničený, zdevastovaný, vidí vieru, ktorá sa nedá odraziť prekážkami. Vidí vieru, ktorá vie nasadiť všetkú silu a prenáša hory. Vidí vieru, ktorá má odvahu, má fantáziu, má idei a robí všetko, aby pomohla priateľom. Priatelia veria za chorého. Ježiš niečo hádam urobí. S týmto človekom je to zle, on trpí, každý deň leží. Takú vieru hľadá aj pri nás, bratia a sestry. To je naša úloha, stáť za iných, zastáť sa ich, za iných veriť, dúfať, dať lásku najavo. To Ježiš očakáva, ale to nie je jednoduché. Každý z nás máme vlastné trápenie. O niektorých vedia iní, o niektorých nevie nik, vieme len my. Sú okolo nás deti, mladí ľudia. Hľadajú orientáciu, pozorujú, o čo komu ide. Cítia, či je naša viera ozajstná, či by naša viera mohla aj ich osloviť a platiť aj pre nich. Sú ľudia chorí, oslabení chorobou, vysokým vekom. Sú ľudia, ktorí žijú pod psychickým tlakom a už vieru, budúcnosť sa vzdali. Máme otvorené uši pre núdzu ľudí. Máme otvorené uši pre problémy. Každý z nás je obklopený ľuďmi, ktorí sú odkázaní na to, že za nich niekto bude veriť. Že to pri nich nie je skončené definitívne. Ako rodičia svojim deťom, krstní rodičia, starí rodičia, priatelia, bratia a sestry Ježišovi Kristovi, Ježiš čaká našu dôveru, aby zasiahol a konal. Keď videl Ježiš vieru priateľov, ochrnutého povedali, dieťa moje, odpúšťajú sa ti hriechy. A tomu sa čudia. Všetci by
sme rátali, že Ježiš chorého uzdraví, ale on začína z inej strany. Nezastupuje názor, hlavne nech je zdravý. On hovorí, choré, nestačí liečiť telo. To, čo ho trápi, čo spochybňuje jeho budúcnosť, je bolesť, ktorú nemôže vypovedať. Je to bolesť duše a ducha. To je stav, keď sa cíti taký porazený človek odvrhnutý. Všetci ho nechali, odsúdení na milosť a nemilosť ľudí a Boha. Tak mu to povedali, tak ho naučili, tak on to uveril. Ale Ježiš vie, že zdravie je dôležité, ale ide najprv ku koreňu ľudskej biedy, odpúšťa človeku, ktorému tak ublíži. Vyslovuje milosť nad človekom, ktorý je zranený, ktorý je úplne zdeptaný na dne a dáva mu istotu, dieťa, dáva ti milosť Otca nebeského. Zrazu Ježiš hovorí, všetko, čo ťa ohromí, všetko, čo nosíš na sebe, čo ti nedovolí stáť, ja beriem na sebe. Všetko, čo ťa uzemnilo, čo ti znemožnilo, aby si kráčal, ja beriem preč. Si moci Otca nebeského. On prijíma všetko, čo bolo. Nič ťa viac nebude zaťažovať, dieťa moje. Za tvojou minulosťou je čiara. Už začínaš nový život. Nebudeš sám. Nepochybuj, dieťa moje. Nemusíš sa trápiť, že viacej nestaneš. Nik nemá nad tebou moc, ak si Boží. Chorý človek to nerád. Ani on, ani jeho priatelia, zákonníci, tí ešte vôbec nie, oni sa pohoršujú. Toto je vrchol. On si dovoľuje odpúšťať hriechy, čo si myslí o sebe. To môže len Pán Boh sám, len on má právo. V zásade majú právo. Človek sa nemôže miešať do Božích kompetencií, ale zákonníci nespoznávajú, že Ježiš je Boží syn. Že nevládzu mu proste odporovať. Človek nemôže sa miešať do toho, čo Pán Boh robí, a aká je Božia vôľa. Ježiš má moc, ktorá prevyšuje hranice, prevyšuje zákon, rúca barikády. Jeho uzdravenie oslobodzuje. Ježiš mení život ľudí, ktorí sa cítia odpísaní od všetkého. Uzdravenie ešte by akceptovali. Veď aj proroci robili to v ich čase a mnohí rabíni. Nešťastný človek spôsobuje nešťastie. Ten, ktorý je vinný, iného obviňuje. A preto Pán Ježiš považuje za prioritu najprv milosť. Istotu, že človeka Pán Boh prijíma a potom hovorí slovo, ktoré ochrnutého, odpísaného človeka, ktorý viac voľ nemal, dvíha na nohy. Vstaň, vezmi si lôžko, poď domov a staň sa. Je to znamenie, že Pán Boh je tu. V tom zázraku znamenia vidíme, aký je svet Boží. Ľudia sú ohromní. Celý Kafarnaum, také sme nevideli. Ale Ježišovi nejde o senzáciu, o cirkus. Ide mu o človeka, ide mu o teba, milý brat a sestra. Ide mu o mňa. Príbeh uzdravenia povzbudzuje aj nás. Povzbudzuje ťa, ak sa cítiš zdrvený. Ak niekedy nevládzeš už veriť, ak nevládzeš urobiť krok dopredu, nie že ťa bolia nohy, ale si úplne zdrvený. Povzbudzuje ťa, keď sa snažíš pomôcť človeku, ktorý ti je zverený, aby
na tých prekážkach, ktoré sú na tej ceste pomoci, aby si sa im nevzdal, ale aby si bojoval u človeka, ktorý ti je na blízko, či ti je to manžel, manželka, dieťa, brat, rodič, priateľ. Mnohé prekážky, ale nevzdávaj sa. Ježiš povzbudzuje, keď bdiem nad zákonom, aby som nezaprel ľudskosť, aby som sa nenechal limitovať čierno-bielým videním sveta, okolnosti a ľudí. Ježiš je tu aj túto nedeľu a volá aj teba, aj mňa na cestu za ním. Chce, aby si vedel, že má záujem darovať ti svoju pomoc, aby si vedel, kam ideš a komu sa máš podobať. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, stretávaš nás ako lekár, ktorý pozná naše tela i naše duše. Vieš, čo nás bolí, keď cítime prázdno, strach, žiaľ. Poznáš všetky naše zranenia, biedu a každú vinu. Prosíme, vezmi z nás všetko, čo nám bráni ťa vidieť takého, aký si. Ďakujeme, že nás tvoje slovo povzbudzuje k viere a konaniu. Prosíme, daj nám oči, ktoré vidia človeka, aj keď je v koncu. Daj nám ruky, ochotné pomôcť človeku, ktorý nás potrebuje. Daj nám srdce, ktoré všetko zverí tvojej sile a moci. Amen. Do našich modlitev zahrneme modlitbu za rodinu, ktorá sa rozlúčila so svojou milovanou mamou a mamičkou, Zoricou Zámečníkou, rodenou Stojanovicou, ktorá bola pochovaná v nedeľu 76-ročná. Teraz chvíľkou ticha, osobne Pánu Bohu sa modlíme. Amen. A teraz spoločne volajme modlitbu Pánu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vypočujte si s nami, tiež máme milodaj. Pri východe si môžete prevzať, mnohí ste už dostali, nové číslo, septembrové číslo evanjelického hlásnika. Oznamujem vám, že nešpor budeme mať dnes o 5. Čiže nešpory sa budú konávať teraz a naďalej o 5. alebo o 17. hodine po obede. Oznamujem vám, že o 2 týždne zasvetíme Kirvaj, pamiatku posvetenia nášho chrámu Božieho. Bude prislúžená velebná sviatosť Večere Pánovej pre správu a hodnostárov nášho cirkevného zboru. O 2 týždne teda Kirvaj. Máme na predaj kalendáre na Farskom úrade. Cena jedného kalendára násteného je 175 dinárov. Počas konzervačno-reštaurátorských prác v chráme je obnovená nad nami chrámová ventilácia, ktorá sa teda nachodí na klenbách v horných stenách chrámu a ktorá je daná do používania. Veľa vďaka všetkým, ktorí ju upravili a nainštalovali.
sú to členovia správy a naši cirkevníci. Vrelá vďaka sestra, členkám krúžku, ktoré v piatok boli upratať chrám Boží, k sobášu, ktorý sa konal včera, a k dnešným službám Boží. Máme aj milodary. Pri platení cirkevnej dane Boh známa spolsestra venovala milodar na cirkev Pánovu, opravu kostola, oltárny krúžok a slova Božieho kazateľa. Pri platení cirkevnej dane naša cirkevníčka Mária Strapúšeková, rodená Žiaková, porúčajúca pod Božiu ochranu a vedenie, venovala milodar na opravu kostola. Ofera z minulej nedele vyniesla 20 550 dinárov a 20 eur. Všetkým štedrým darcom pekne ďakujeme s prosbou Pána, aby si tieto dary obľúbil a štedrým darcom viacnásobne v živote vynahradil. A teraz povstanúc, príďte požehnanie z listu Efeským z epištoly, ktorá bola dnes spievaná. Hnevajte sa, ale nehrešte. Nech slnce nezapadá nad vaším hnevom. Nijaké mrzké slovo nech vám nevychádza z úst, ale len dobré, aby budovalo kde treba a poslucháčom prinášalo požehnanie. Každá rozhorčenosť, vášnivosť, hnev i krik, i rúhanie so všetkou zlobou nech sú vám ďaleké, ale buďte vo spolok dobrotiví, milosrdní, odpúšťajte si navzájom, ako aj Boh odpustil vám Kristovi. Aby sme ťa oslávili
Pokoj Boží je s vami.